Ahojte všetci, vítam vás pri mojom ďalšom videu a ideme vyrábať to spomínané terárko. Čo na to budeme potrebovať? Budeme potrebovať jedno väčšie CD a 5 menších obyčajných. Ďalej budeme potrebovať pištoľ na távne lepidlo, s čím to vlastne dáme dokopy, a nožík, jeden nožík. Toto sú najdôležitejšie veci, čo budeme potrebovať. Budeme potrebovať ešte vrtačku, vrták a flexku, ale to sa dozviete ďalej. Tak poďme rovno na to. Takže rozbalíme si všetky CDčka. Bude mi to chvíľu trvať, samozrejme vám to zrýchlim. Aby ste nečakali. Tak, teraz budeme musieť toto otvoriť. Tak. Urobíme to z dôvodu toho, aby sme vybrali tento papier, ktorý nám tam bude zavádzať. Tak. Teraz to tam dáme naspäť a bude sa nám to takto pekne zatvárať a otvárať. To je vlastne vrch toho terárka. Takto sa nám to pekne zaklapne a takto sa nám to pekne otvorí. Tak, toto máme vrch, áno. Teraz dáme si ho na bok. A teraz ideme na tie ostatné CDčka. A budeme potrebovať vlastne jedine toto. Toto nám je absolútne zbytočné, to môžete vyhodiť. Alebo si môžete nehať to CDčko, samozrejme. Máme ich 5. Idem si tu troška poupratovať, hneď som späť. Som tu a teraz naša ďalšia úloha bude dať preč tieto zbytočné papiere. Najhoršie je na tom to, že nám tam ostane a my to chceme pekne, aby to bolo vidieť, ale nám to nevadí, pretože použijeme na to technický benzín, ktorý nám to vlastne dá preč. Idem ho zobrať. Technický benzín máme, už ho len otvoríme. Samozrejme si zoberieme kúsok handričky, ja som si zobral fakt kúsok. Namočíme a pekne pretreme. A všimnite si, že teraz nám to pekne zíde dole. Samozrejme to musíte otrieť poriadne, pretože to lepidlo musíme dať preč, aby sme tam nevideli takú machuľu. Tak, takže jedno by sme mali, potom ho ešte všetkých 5 umieme ešte vo vode, aby sme ten technický benzín zmyli stade. Dobre, máme všetkých 5 hotových. Teraz ich ideme opláchnuť v tej vode a to vám točiť nebudem, lebo to si určite viete urobiť aj sami.
Máme ich všetky umyté, všetkých 5 som ich pekne umyl a teraz ideme urobiť najdôležitejšiu časť celého terárka, takže dávajte dobrý pozor. Takže jedno dáte na bok, to bude spodok. To nám zatiaľ netreba. Teraz na dvoch urobíte vlastne to, že dáte tento a tento kraj preč. A z tejto čiary zoberiete tak centimetr tu na kraji. Normálne ho odrežete nožom. Ja vám ukážem, ako to bude vyzerať. A to urobíte na dvoch. Nič iné, iba toto. Na ďalších dvoch urobíte, dáte preč tieto kraje takisto. S touto dlhou čiarou nerobíte nič. A odrežete tieto 4 zarážky. Takže na dvoch odrežete 4 zarážky plus 2 rohy a na tých ďalších dvoch odrežete 2 rohy a urobíte tu centimetrové rihy. Tak, teraz ideme na to. Máme to hotové, teraz vám to idem ukázať, ako to vyzerá. Takže na týchto sme dali preč len tieto 2 rohy a zobrali sme asi približne centimeter, nie je to ani centimeter z tejto čiarky. Tak, takto sme urobili 2. A teraz ďalšie 2 sme urobili tak, že sme dali preč zarážky a rohy. To isté na druhej strane a tie sme urobili 2. Tak a teraz to ideme zložiť. Skladá sa to jednoducho, veľmi jednoducho, takto to tam zasuniete. A preto ste museli odrezať napríklad toto, aby vám to tam nezavadzalo. Vlastne všetko, čo sme odrezali, tak sme museli odrezať preto, aby nám to nezavadzalo. Teraz to tam jednoducho silou natlačíte. Tak, to isté urobíte z ďalšej strany. A to isté z poslednej strany. A je to. A vezmite si, že aké to máme pevné a to tam nemáme ani lepidlo. Takže tak. Čo nás čaká teraz? Zobereme si ten spodok a na tom spodku neurobíme nič viac, iba dáme preč zarážky, všetky 4 a odrežeme to presne podľa tejto čiary. Ja to robím tak, že si to pekne narežem a potom to oprem o stoličku a jedine to takto rozkývem a sa mi to zlomí. Pokúsim sa vám to natočiť a dúfam, že sa mi to podarí. Odrežeme tieto zarážky. Presne ako túto. Tak, máme to hotové. A teraz pekne zoberieme nožík a ideme presne podľa tejto, samozrejme si dáme toto preč, odrežeme si to, lebo nám to tam zavadza. Keď to budete robiť, tak to zistíte. Troška si to odrežeme. No a teraz ideme presne podľa tejto čiary a takto si to naznačíme. Najlepšie sa to robí s flexkou, ale ja vám to ukazujem tak, aby ste si to mohli urobiť aj sami doma. Preto to robím nožom, vidíte? Už mi to puklo. Tak. Toto sme s tým chceli dosiahnuť. Dúfam, že to je zachytené na videu. Tak. Máme hotový spodok. Teraz ideme urobiť vrch.
Budeme na to potrebovať pravítko a fixku. Ideme kresliť z hornej strany, kde sa nám to otvára. A ideme si tam kresliť dierky na otvor. Keď chceme, aby to nejako vyzeralo aj, tak si dáme centimeter a pol z jednej strany, centimeter a pol z druhej. To isté urobíme všade. Keď to máme, tak si to priložíme a rozdelíme si to. Je tam 9,5, takže kľudne to môžeme dať na nejaké, ja neviem, 3 cm a 1 mm. Je dáme 3,1, 6,2, tak nám to približne vyjde. Na tejto strane to máme rovných 10, tak to môžeme dať na 2,5, 5, 7,5. To znamená, že po 2,5 cm to rozdelíme. A teraz urobíme poslednú vec. Toto bude na vrchu, takže si to pekne priložíme a naznačíme si, akú chceme dieru. Môžete to robiť od oka, nemusí to byť presné. Keď to máme narysované, tak si to ešte raz skontrolujeme, či sa nám to tam vojde. Áno, vojde nám to pekne, môžeme to dať aj s vrchom, aby sme videli, ako to bude vyzerať celé. Takže po zalepení to bude vyzerať nejako takto. A tú dieru urobíme tak, že ju vypílime flexkou. Dierky samozrejme vyvrtáme vrtákom. Ja vrtám vrtákom 4. Je to asi najlepšie. Môžete si dať aj viac samozrejme. Po vyvrtaní a po vyflexkovaní samozrejme prvý zalepíme vrch, pretože tam sa nejako nedostaneme. A spodok zalepíme jednoducho, pretože si otvoríme vrch a pištoľou sa tam dostaneme. Takže vrch si zalepíme presnejšie takto, kde sa nám dobre dostaneme s pištoľou. Keď sa nám to zalepí, tak si to otočíme, dáme tam spodok. Spodok dávajte si pozor, aby ste ho uložili dobre, pretože keď ho dáte naopak, tak vám tu vznikne takáto diera. Preto ho musíte otočiť takto, aby to bolo presné. Tak, výrobca CD-čiek ani nevedel vlastne, čo dokázal. A najlepšie na tom je to, že túto čiaru, ktorú sme si tu nehali, alebo zarážku, a tieto dve zarážky, tiež ich nazvem, nám slúžia vlastne na to, aby sa nám to tu zarazilo a týmto sa nám to zarazí o tieto dve. Takže je to presne na mieru všetko vyrobené. Takže zalepíme najskôr vrch, nezabudnite zalepiť najskôr vrch, pretože potom sa tam už nedostanete tak, ako by ste chceli. Takže zalepíme najskôr vrch, potom si to otvoríme a zalepíme spodok. Keď to máme všetko hotové, tak nás čaká posledná vec a to je zlepenie to dohromady. Takže nahrajeme si pištoľ na tamné lepidlo a ideme na to. Ako som vám už spomínal, tak prvý zalepíme vrch z dôvodu toho, aby sme sa lepšie potom dostali a zalepiť ten spodok. Takže si to pekne otočíme, ako to má byť. Počkáme, kým sa nám zohreje lepidlo a zalepíme to. Počkáme, kým to zaschne a zalepíme spodok. Už nám to zaschlo, vymenil som aj náboj, teda doplnil, lebo už mi došiel. A ideme na ten spodok.
Ten spodok samozrejme nezabudnite dať takto, aby bol dobre a aby vám to takto netrčalo. Tu keď si to zarovnáte a dáte to z opačnej strany, tak vám to bude trčať. Preto ho musíte otočiť takto, aby vám to všade pekne sedelo. Keď to tak máte otočené, tak jednoducho si otvoríte vrch a zalepíme spodok. Ten spodok dajte tam aj viac lepidla z dôvodu toho, keď tam budete dávať substrát a budete ho vlhčiť, aby vám to nevytekalo, tá voda. Po zaschnutí, keď vám to zaschne, tak si ešte zalepte tieto dierky, pretože vám tade bude unikať substrát aj voda, ak ho budete môcť prevlhčovať. A samozrejme aj tieto. Takže tieto si upchajte a tieto dierky. A keď to urobíte, tak to budete mať vlastne zostavené celé terárko tak, ako má byť. Terárium máme hotové a v prvom rade by som sa vám chcel ospravedlniť, že som dlhšie nepridal už video a bolo to z dôvodu toho, že som mal maturity a veľa roboty, takže som nestíhal. A po dlhšom čase som vám vydal konečne to video, ako vyrobiť toto terárko. Vyzerá to takto. Takže dúfam, že som vám pomohol, že ste sa niečo nové naučili, že ste sa naučili, ako si urobiť vlastné terárko pomocou CD-čok, obyčajných vecí vlastne. By som povedal, je to také jednoduché terárko, ktoré má rozmery 12,5 x 12,5 x 15, takže nie je ani také malé, ani veľké. Je to také normálne terárko pre tarantulu, by som povedal. No a to by bolo na dnes všetko, dúfam, že ste si to video užili, ak áno, dajte mi palce hore, nejaké komentáre a vidíme sa čoskoro, ahojte.